Lekcia 352. Súdenie a láska sú vzájomným opakom. Z jedného pochádza všetok smutok sveta. Z druhého pochádza mier samotného Boha. Odpustenie hladí len na bezhriešnosť a nesúdí. Vďaka tomu k tebe prichádzam. Súdenie mi zaviaže oči a urobí ma slepým. Láska, ktorá sa tu odráža v odpustení, mi však pripomína, že si mi dal prostriedky k opätovnému nájdeniu tvojho mieru. Ak sa rozhodnem ich využiť, budem vykúpený. Zanechal si ma bez útechy. Uchovám v sebe spomienku na teba i na to, ktorý ma k nej vedie. Otče, dnes chcem počuť tvoj hlas a nájsť tvoj pokoj. Chcem totiž milovať svoju vlastnú totožnosť a nájsť v nej spomienku na teba. Súdenie a láska sú vzájomným opakom. Z jedného pochádza všetok smutok sveta. Z druhého pochádza mier samotného Boha. Konec lekcie 352.